nejblbšie plemena, do pránu po krvavom brende, od jak je odina, na dolných českých partiách velké slasti regiu, tam pristáli o druhé ráno, letecký paravíl. Strašně zle mi je, dúfam, že to rýchlo prejde, tento stav ma zabije. Možno je to z toho chlastu, ľudia, to mi nerobte. Vy tak aspoň dákov krysov v tom budúcom živote.